еще тоже. Chytím, zakloním hlavu, prevrátim bielka, pootvorím pusu, otvorím, hodím tabletku, strčím do krku, zavrem a masírujem ako husička. Stále držím za tú kožnú riasu, za tú šticu, vtedy mám paralizované predné labky, neublíži mi. Keď ho takto držíte? Áno, keď ho takto držíte. Mačky sú zvyknuté, že ich mama mačka prenášala vlastne za túto kožnú riasu, čiže keby ho aj celého zdvihnem, tak sa mu nič nedieje, hej? Lebo keď ho chytíte takto a budete ho točiť, naháňať, tak vám bude tabletku vyplúvať. Čiže ešte raz, štipec z troch prstov, medzi ušami, tuto tak pri krku, zatiahnem, zakloním, vidíte, bielka prevráti, pootvorí pusu, otvorím, strčím, zavrem, masírujem. A tým pádem...